Ďakujem, vážená pani komisárka, vážení kolegovia, kolegyne. Chcem podporiť a poďakovať každému, kto dôrazne a pokojne odsúdil násilie voči demonštrujúcim v Srbsku. V auguste tohto roku sa s násilnou a neakceptovateľnou reakciou stretla aj slovenská menšina v Bačskom Petrovci. A dnes chcem vyslať jasný signál mojim krajanom a krajankám na severe Srbska, ale aj všetkým občanom Srbska. Študenti a aktívni ľudia nie sú a nikdy nesmú byť našim nepriateľom. Protesty nevypukli pre nejaký zástupný problém. Protesty sú, pretože korupcia, nedbanlivosť a arogancia moci si tragicky vyžiadali ľudské životy. Chcem, aby naši priatelia a krajania v Srbsku vedeli, vidíme, čo sa deje, stojíme pri vás a podporujeme vaše úsilie o dôstojnejší a slobodnejší život. Chceme sebavedomé Srbsko na európskej ceste. Sebavedomé Srbsko ale nie je také, ktoré akýmkoľvek spôsobom bráni svojim občanom a občiankam uplatňovať ich základné práva. Dámy a páni, podržávam vás. Ďakujem.